krematóriu. Tam majú pec a to vám je náramná vec. V tej peci pália mŕtvych ľudí, len sa tak z veľkého komína čmudí. V tej peci pália mŕtvych ľudí, len sa tak z veľkého komína čmudí. Krematóriu, tam majú vence zo živých aj umelých kvetov a na tie vence dávajú stuhy s pozdravmi pre tých, čo sú už tuhí. A na tie vence dávajú stuhy s pozdravmi pre tých, čo sú už tuhí. Tak si dajme kávu vatenej. Nemá dosť peňazí, toho len rozprášia, to nedá